Výhody poskytované inovatívnym navrhovaním v Ironcade. Najskôr vám ukážem excelentný výkon inovatívneho navrhovania v Ironcade. Na pravej strane obrazovky je Ironcad a na ľavej je jeden z mainstream CAD systémov postavených na histórii vlastností. V okne Ironcadu na pravej strane sa nachádzajú v pravej časti okna prvky katalógu. Tieto prvky sa používajú jednoduchým pretiahnutím z katalógu a vložením do rozhrania modelu. A v každom bode môžete typ prvkov návrhu a taktiež hodnoty jeho parametrov pre zmenu geometrie ľahko zmeniť. Ľahko a voľne pomocou návestí môžete dynamicky alebo zadaním presných hodnôt meniť aj geometriu týchto prvkov a zmeniť ich veľkosť. Pri práci s týmito prvkami môžete používať výkonný nástroj nazvaný Triball. Ten slúži na umiestňovanie prvkov, a to buď vo voľnom režime pre koncepčný návrh, alebo presne tam, kde potrebujete. Či už používate Triball alebo návestia prvkov, môžete sa jednoducho odkazovať na akúkoľvek existujúcu geometriu a pohodlne prvky umiestniť alebo zmeniť ich geometriu relatívne k existujúcej geometrii návrhu. Katalógy obsahujú pridávané alebo odoberané vlastnosti a môžu obsahovať aj diely, zostavy, dokonca aj animácie a taktiež iné prvky užívateľom budovaných katalógov. Ide o kombináciu navrhovania priamo v 3D, navrhovania pomocou ťahaj a pusti prvkov katalógov, ako aj praktických nástrojov ako sú Triball či návestia, ktoré spolu poskytujú excelentnú výkonnosť Ironcadu. Taktiež si všimnite, že pri navrhovaní tohoto dielu sa minimalizovala nutnosť používania 2D náčrtov na jeho vytvorenie. Náčrty v Ironcade samozrejme môžete používať tiež, ale často sa zaobídete aj bez nich. To, čo vidíte na obrazovke, je časť porovnávacích testov, ktoré boli vykonané na dvoch mainstream systémoch postavených na histórii vlastností. Pozvali sme expertov každého systému na vytvorenie modelu v príslušných systémoch a taktiež sme pozvali vysokoškolských študentov, ktorí nemali žiadne skúsenosti s týmito CAD systémami. Učili sa každý systém jeden deň a potom vytvorili v každom zo systémov rovnaký model. Všetky porovnania viedli k výsledku, kedy pri použití metodiky inovatívneho navrhovania Ironcadu sa dospelo k výsledku za polovicu času v porovnaní s ostatnými parametrickými systémami. A to bolo možné dosiahnuť len vďaka kombinácii priamého modelovania v 3D a inovatívnych a výkonných nástrojov Ironcadu. Okrem hľadiska výkonnosti navrhovania je však rovnako dôležitá aj flexibilita a spolupráca. Na obrazovke je teraz model opornej konzoly, ktorý bol vytvorený s kompletnou históriou vlastností, ako to vidíte v strome návrhu na ľavej strane. Teraz však potrebujeme túto konzolu použiť nie na umiestnenie do rohu, ale potrebujeme ju umiestniť na priamu základnú dosku a potrebujeme, aby konzola podopierala vodorovný diel. Najlepší spôsob, ako to dosiahnuť, je použiť priamu úpravu príslušných prvkov návrhu. Tu len otočíme príslušné čelá návrhu do požadovanej polohy a všetky ovplyvnené vlastnosti sa skonvertujú na novú tzv. BREP vlastnosť, ktorú môžeme vidieť na ľavej časti v strome histórie návrhu. Teraz pokračujme na úprave tejto časti konzoly pre uchýtenie vodorovných objektov. A znovu pre premiestnenie čiel vybraných vlastností použijeme Triball. Ako vidíte, systém vám ukáže náhľad výsledkov úpravy priamou editáciou a zvýrazní ovplyvnené vlastnosti. Systém sa vás tiež opýta, či je to skutočne to, čo chcete vykonať. Po potvrdení požadovaných zmien sa systém postará o všetky zmeny a konštruktér sa môže zamerať len na zmeny a úlohy, ktoré chce dosiahnuť. Ako ste mohli vidieť, dvoma zmenami, ktoré sa vykonali, sa vytvorili dve vlastnosti BREP 11 a BREP 12 ovplyvnenej geometrie a sú ľahko integrované s ostatnými typmi vlastností. Jedná sa tu o unikátnu vlastnosť dostupnú len v Ironcade. Do stromu histórie sú vložené a samostatne umiestnené tak, že neovplyvňujú ostatné vlastnosti histórie modelu. To znamená, že užívateľ sa môže zamerať na vytváranie návrhu bez starosti o to, kde je možné vykonať takéto zmeny bez toho, aby boli ovplyvnené ostatné vlastnosti stromu histórie. Ironcad sa o všetko postará. Pre ďalšie úpravy neovplyvnených vlastností potom môžete použiť ich počiatočné definície.
Výsledný diel potom môžete pritiahnuť do vášho katalógu a môžete ho znovu použiť v akomkoľvek inom návrhu. Tu použijeme Tribble pre umiestnenie upraveného návrhu a pomocou úpravy návesti priamej editácie upravíme výšku konzoly na požadovanú úroveň. Teraz pomocou Tribble veľmi rýchlo vytvoríme prepojenú kópiu objektu na podopretie druhej strany. Túto činnosť použitia existujúceho objektu a jeho dynamickej úpravy možno vytvárať nielen na dieloch vytvorených v IronCADe, ale taktiež na akomkoľvek importovanom dieli. S určitými importovanými formátmi súborov sa dokonca udržiava asociativita s pôvodnými súbormi dielov a ako náhle sú tieto diely v pôvodnom CAD systéme upravené, jediné čo musí užívateľ pre aktualizáciu takéhoto dielu urobiť je aktualizovať diel a všetky prepojené súbory, 2D výkresy a pripojené symboly sa automaticky aktualizujú, čo je extrémne výkonná vlastnosť. Okrem spolupráce s ostatnými 3D systémami je k dispozícii aj integrácia s inžinierskými aplikáciami. Napríklad teraz vidíte integráciu s NEI na stran MKP v IronCADe. V tom istom rozhraní môže návrhár definovať všetky atribúty návrhu, vykonať samotnú analýzu a skontrolovať výsledky ako napätia, tak aj deformácie. Podobná integrácia je k dispozícii aj s ostatnými fyzikálnymi aplikáciami pre simuláciu či CAM a niektoré iné odvetvia. A teda tak, ako ste mohli vidieť v tejto veľmi krátkej prezentácii, s kombinovaním výkonu, flexibility a spolupráce sa skutočne dosahuje pomocou inovatívneho navrhovania v IronCADe nevídaná produktivita. Na záver tejto prezentácie sa ešte zmienim o tom, že práve kombinovanie priamych úprav na vlastnostiach postavenom navrhovaní s rešpektovaním histórie návrhu je vlastnosť, ktorá je vysoko požadovaná a množstvo mainstreamových CAD systémov sa veľmi snaží tiež poskytovať takéto možnosti. Ako ste videli, IronCAD ponúka pravú integráciu týchto dvoch metodík, ktorá je v IronCADe k dispozícii už úplne od začiatku a neustále sa vylepšuje. Môžete si byť istí, že pri používaní IronCADu budete pracovať so značne robustným, na vlastnosti bohatým a originálnym navrhovacím softvérom. Ďakujem za pozornosť.